po 19. počúvať C2, ide vám to naozaj výborné, takisto počúvanie, vyberanie a hlavne vítam na telefonickej linke aj Maťa. Maťo, ahoj. Zdravím. Maťo, si zdravý, chorý, pracuješ, nepracuješ, čo robíš? Zdravím, som dneska mohol zajtra už do práce. To ti nezavidím, ale možno sa tešíš do práce, či nie? Tak teším sa. Výborné, výborné, takže toto by sme mali. Ty by si chcel pozdraviť ďalšiu kamarátku. V piatok si pozdravoval síce inú, ale dnes pozdravuješ nejakú zo Zvolena, čo? Áno, Erika zo Zvolena. Erika. A ja vlastne, áno, Erika, všetko najlepšie, máme to takto z krku, pozdravujeme, gratulujeme. A ty si spomínal, že Erika je chorá. Áno, chorá, aj teploty mala. Mala. A to nám je ľúto, takto meniny osláviť. No ale potom si niekedy musíš nájsť časť a spolu s ňou to oslaviť, vieš? Dneska oslavujem, ešte je kus chorá. Aha, takže na ďalku oslavujete. A tak dúfam, že sa s ňou stretnem čímsko, ja potom s ňou oslavím. Super, chceš jej niečo odkázať? Tak nech čímsko je zdravá, nech sa čímsko je stretneme. Super, Martin, pekný večer, pozdravuj práci a nech sa dobre pracuje. Čau. Toto bol Martin z Brusna a toto je Avicii The Nights. Vyberaj na maximum smartphone. SMS-kuj na číslo 6669. Tvare Eva, mezera, text želania. Cena SMS 20 centov.